Musí to byť naozaj tak, že umývanie vlakov je časovo náročné a spojené s častými neplánovanými odstávkami. Aby bolo možné efektívne umývať vlaky v rôznych dĺžkach vo veľkom depe u zákazníka, 200 metrov dlhá dráha umývacieho systému je rozdelená na 66-metrové úseky. Na každom úseku sa pozdĺž vlaku pohybujú 4 umývacie vozíky a čistia ho po celej jeho dĺžke. Systém musí spoľahlivo fungovať vo vysokej vlhkosti, mokrom prostredí a pri použití chemických čistiacich prostriedkov. Predchádzajúce riešenie trpelo častými poruchami a prerušeniami prevádzky. Aké je naše riešenie? Plastové energetické reťaze vybavené inteligentnými snímačmi na monitorovanie stavu a prediktívnu údržbu. Monitoring stavu sleduje ťažné a tlačné sily a v prípade odchýlok systém zastaví, aby zabránil nákladným poškodeniam. Kombinácia odolných energetických reťazí a inteligentných senzorov umožňuje operátorom nielen predísť úplnému poškodeniu systému, ale aj presne vedieť, kedy a ako môže dôjsť k poruche a ako sa jej vyhnúť. Neočakávané odstávky sa tak stávajú minulosťou. Chcete sa dozvedieť viac? Neváhajte nás kontaktovať.